Jedno, vieš, strihol som si to jednou smerkou, zrazu oproti mne auto. Blikol ďalkovými, tak som aj ja blikol ďalkovými. Blikol všetkými štyroma, tak som aj ja blikol všetkými štyroma. Máva na mňa, tak som aj ja zamával. On potom pustil modrý maják, to som ja už nemal. Čo sa týka autoškoly, to ja sa teším, že mám, lebo ja som prvú poistnú udalosť mala už na trenažéri, takže...